Môžeš zapnúť. Môžem. V spoločnosti Spigeserov upravujeme vozidlá pre zdravotne znevýhodnených. Buď im uľahčujeme nastupovanie, upravujeme ručné riadenie alebo nakladanie vozíka. Vďaka týmto riešeniam môže byť osoba, ktorá chce šoférovať napriek tomu, že má zdravotné znevýhodnenie, úplne samostatná, ale sú aj iné varianty, kde osoba s pomocí asistentom sa presúva. Chcel by som vám v momente teraz predstaviť veľmi podarený typ vozidla pre zdravotne znevýhodnených. Je to Citroën Berlingo. Ako môžete vidieť, súčasne teraz napríklad na firme Spigeserov sme upravovali dve také vozidlá, takže je to naozaj veľmi obľúbené a cenovo relatívne dostupné vozidlo pri tých možnostiach, ktoré ponúka. Poďte sa prosím spolu so mnou pozrieť, akým spôsobom fungujeme. Teraz sme po inštalácii zariadenia, vďaka ktorému sa bude dať ľahko presunúť osobu priamo z vozíka na sedačku auta. Voláme to zdvíhacie zariadenie Hurtlift českej výroby, ktoré je možné financovať cez finančný príspevok od Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Veľmi ľahkým spôsobom sa zakladá takéto rameno. To Berlingo má naozaj úžasný priestor, takže vlastne je to pre akýkoľvek typ postavy. Rameno má zdvih až 55 cm, takže v podstate aj telnatejšia osoba sa bez problémov dostane dovnútra. Nahrali by sme si potom ďalšie video, kde by sme si opísali viacej výhod tých Berling, lebo ich tu máme súčasne dve. Ale toto je tá základná vec, ktorú som vám teda chcel odprezentovať, že za pomoci ovládača vo vaku ja dokážem osobu priamo z vozíka presunúť do auta bez toho, aby som sa ja fyzicky namáhal a bez toho, aby som ju vystavil nejakému riziku pádu. Takže to je proste asi najlepšie možné riešenie. Financované cez Úrad práce je možné aj pri kúpe vozidla a aj pri jeho samotnej teda úprave, s tým, že vďaka nášmu občianskému združeniu máte zabezpečené aj doplatky, ktoré by ste si ináč museli hradiť sami. Takže prakticky úprava vozidla môže byť úplne bezplatná. Len pripomínam, že výška príspevku na kúpu vozidla sa zvýšila, takže hoď tie vozidlá takisto vstúpli na cene kvôli tej všetkej elektronike, ktorú súčasnosť ponúka. Ale je to veľmi zaujímavé, keď sa ten príspevok vyčerpá, pretože môžete vlastne si zaobstarať až takéto veľké komfortné vozidlo. Takže vrele odporúčame Citroën Berlingo. Máme veľa skúseností aj s inými značkami, ale toto auto je naozaj aj kvôli otváraní dvier, kvôli výške stropu a tak ďalej veľmi vhodné a hlavne kvôli batožinovému priestoru, kde sa dá vlastne voziť naraz viacero pomôcok. Veľmi vhodné pre potreby domácnosti, kde sa nachádza imobilná osoba. No vlastne, čiže takýmto spôsobom sa šnek skrutka pohybuje smerom hore-dole a vlastne potom môžeme predviesť aj presadanie. No, klient dostáva vak, vďaka ktorému si teda vie presadnúť a bez problémov zariadenie používať.